Hello. A dneska dvojka nedelu, nech si dáme teda akože niečo viacej. Keďže je tá nedele a v nedeli sa nedelá, tak ja teda udelám druhé video, aby som túto tradíciu porušil. Keďže my športovo založení, nesmiete sa. Ticho, normálne počujem, jak sa teraz smieš, pri tom prestaň, more. 100% viem, že niekomu ešte aj káva vybehla. Ticho buďte, more. Makám jak divi. No dobre, možno niekedy v živote urobím video aj z toho, jak makám, ale to bude musieť mať akože vácej radosti. Možno keď ma ľudia prestanú baviť, tak budem vysielať videa z fitka. No dobre. Každopádne, tuto mi neznámy bot poslal video. Ne, že by som uražal, ale volal sanknul bot, takže... Neznámy bot mi dal Mizuri, tuto, borej, ale neviem mi poslal replay, lebo... Ľudia, prosím. Strašne moc. Pozrite si moje video na YouTube, ako správne poslať replaye, keď chcete, aby som vám uverejnil video, pretože došli mi teraz normálne dva alebo tri prázdne e-maily, len s textom, to je ako, alebo respektíve s predmetom správy. Vnútri nebolo nič, že z toho replay neurobím. Dokonca neviem, či mi tam nedošiel zasa replay spravený priamo, že niekto natočil celé video, kokos a poslal mi to, neposielajte mi video, pošlite mi prosím vás len súbor s replayom. Nachádza sa presne v zložke, kde máte hru, ja som presne vám na to robil návod, ako správne poslať ten replay. Není to nič ťažkého, tie replaye máte tam všetci proste napíchané, povolené, tým pádom tam stačí zobrať ten pár kilobajtový alebo megový súbor, priložiť to do e-mailu, hodiť tomu tie screenshoty z ďalšieho príčinka v tom istom adresári, kde máte lode, len to tam napichnúť a to je celé. Jediné, čo by ste mali teda akože dodržiavať, na čo máte myslieť, je to, že keď teda mám dobrú hru a chcem ju poslať, tak na konci tej hry stlačím tie screenshoty na tie 4 okienka obrazovky. Minimálne prosím o tú prvú obrazovku, to znamená celkové skore a potom tímové skore, kde ukáže Base XP v tabulke. Nemusíte v podstate posielať, možno pokiaľ ste nezarobili nejak veľa kreditov, tak ani tú štvrtú alebo tretiu obrazovku, kde je rozpis damage, prípadne ako dlho trvala bitva a podobné tie podobné štatistiky. To možno úplne netreba, ale... Aspoň to prvú druhú obrazovečku, nech je teda vidno, ako ste boli úspešní v tej hre celkovo. No, tak vrátime sa k tomu, že Mizurka. Ty vole, pred tebou je Asashio a ty mieríš na Duncana. Asashio, halo. No jo, no. Tak toto, ja som teda síce výsledok videl, to je pravda. Keďže zrovna ten screenshot jediný tam priložený je, ale... Torpedoes, dead ahead. Kokos, lol, tak ja práve som odpadol. Tak ty si nemeril na Asashio, ktoré máš ešte aj v dosahu radaru, absolútne ho ignoruješ, a to Asashio ti poslalo torpeda pred a za loď. Tak tomu sa povie, ako kámo, no ja tam sedieť aj odignorovať dedečko, tak to dedečko ma tam zožere. No Duncan je meký dobrocajde, ak všetci tí Britinovi. Takže toto bol krásny výstrel. Toto ti musím uznať, že samozrejme, keď bitevka proste trafi, čo má, tak to vyzerá výborné. No čo, stihneme Amalfi? No poď. Poď do nej. A teraz prepínaš, delá C-čko, ľava, pravá, ľava, pravá. No, rozbehne sa Amalfi trošku, je si to bičnutá. Poď výmaz, toto by mal byť výmaz, to vyzerá pekne. Ej! Joj, ten bol dobrý. Bože, toto bol dobré. Mňam. Jak sa hovorí, mňam do pi... Ešte mu napísal, že thanks. Ja zemrem! Normálne mu dočeť to napísal, že ďakujem. No jo no, tak to aj. Ja by som napísal skôr thanks tomu Asashiu, že už si mal byť mŕtvý inak. Jako... Duncan zasa broadside, stále broadside. Ja mám taký dojem, že zase niekto si kúpil Duncana. Duncan je tá deviatka, že? Tá nová, kde je to? Áno, devina. Niekto zasa proste použil dublonez a povedal si, že ja budem mať predbežný prístup k lodičke, ktorá bude o 2 mesiace zadarmo. No a takto to dopadlo, že Duncan pláva broadside, fantastické. Hlavne, že sa volá Mr. Smith 007. To... Kokos, niektoré, ja neviem, ako to... Tak, ono... Tak, jak vám to mám povedať, aby som úplne, že nedourážal každého na svete. Lol Mizuri detonovala, no pekne, ešte lepšie. Duncan ďalší broadside, Rupert, to si môžeš vybrať, to sú dve meké bitevky. Dívaj sa, on mu ešte napísal, normálne on chcípol. Tak na dedečko videl ho, nemierí na neho, kašle na dedlo, tak to je pekná smola. Normálne mu tá Musashi, ktorá detonovala, napísala letadlovke, can you fuck off? Tak to je iná halus, kámo.
Jako to by som ho strašne vysmial do toho chatu. Duncan, ďalšia citadela, pekne. Tak toto je moc. Duncan je Mekíš, Ruprecht je Mekíš, Dobrocajdu, fakt, akože tam citadeli úplne na pohodu, bitevka mi ide trefa, dokonca aj križníkom so silnejšími delami. Kokos tí chlapci akože idú jak hovado, pán Mr. Smith 007 je neskutočné. To je niečo. A ďalší Brocajdik, takže by sme konečne pána Duncana doklepli. Že by si možno vyskúšal kúpiť novú lodičku za ďalšie dublony, že v tejto mu to veľmi nejde. Poď. A skoro. To je škoda. To je škoda. Teraz sa nepochopiteľne točíš dozadu. Ale veď, ako si bot, takže... Prepáč, ale ja to musím tak... Ja, sorry, ja som nechcel. Asi to urobím nový replay. Toto ti zrýchlim, pretože tomuto pohybu teraz absolútne nechápem. Oni ti utekajú pred tebou. A máš tam to Asašiho, ktoré úspešne ignoruješ od začiatku. Neviem prečo úplne konkrétne, lebo zrovna Asaši je fakt najhoršie dedečko, ktoré môže naháňať bitevky. Jako už nič horšie není. To je ako, aby ti poslal niekto 20 torped. A zasa žiadny výstrel nás. A že by konečne... Prosím, prosím, že si po ňom aspoň raz vystrelil. Prosím, prosím. Vystrel, aspoň raz. Raz. Veď to ťa... No, dobre, fajn, fajn, dobre. Dobre, lebo už som... No poď. No poď mi. Aha, tak takto ty si to vymyslel. Ja som to nepochopil. Ty si len chcel ho akože len doklepnúť. Jaj. A pane, počkaj, ak dojdeš na TS, ak ti tam dám ikonku, že vyžírka. Jak ťa hneď, jak ťa tam zbačím. Na tým spiku u nás, hneď tam dostaneš, že vyžírka, uvidíš to. No, Duncan, stále broadside. Ono proste je, jak sa hovorí, veľká životná pravda, že s lodičkou si rozum nekúpiš. A, výborne, Duncan, citadela číslo, mám taký dojem, to bola štvrtá do neho dokopy. To bolo fantastické. Ja, milujem inak, keď niekto hovorí tie veľké životné pravdy, akože lepšie byť smutný v Rolls Royce, ako veselý na bicykli. Súhlasím s tým úplne. Ja som to síce počul s Mercedesom. Len nechcem to veľmi prizvukovať, keď jeden mám, ale, no teda takto, mal som, má ho teraz mechanik, svietila mi kontrolka, zajtra potrebujem ísť do roboty a akože ešte mi nevolal, tak ja teda možno ani do roboty nepôjdem, chápeš? Človek chodí do roboty 3 do mesiaca, ty volá, ešte aj to musím normálne zavolať, že nedojdem, lebo autoservise, no dobre, no nič, budeme sa baviť o niečom inom, zase mi to budete toto vyhadzovať na oči na streame a to zase bude. Bože môj, on zasa kňučal, že ide do práce, vlastne zasa nejde, ty tomu říkáš práce, ty vole, ty nevíš, co je to, no jasné. No dobre, tak, to už som si vykecal sa sám so sebou a poďme ďalej. Šampaň je ďalšia, ktorá sa došla pozrieť, ako sa nám to pekne darí. My už máme veľkou ráži, velice pekné. Ja inak teraz rozmýšľam fakt nad tým, že kde ja z toho Missouri robím chybu? Vždy, keď som sa snažil z toho Missouri strašne proste nahrať tie 3 milióny, alebo koľko, keď strato zrobil tú súťaž, tak som bol taký akčný, že nemôžem mi utiecť skilly, nemôžem mi utiecť lietadla, výborne, keď tam lietadlovka ponaháňa, to je dedečka, aby si mal veľa base expo, lebo však samozrejme, keď kepneš ešte s bitevkou, prípadne dedečko trafíš, to sú strašne proste body do plusu, a medzi tým chceš nastrieľať damage minimálne 200 000 plus, pretože však samozrejme, akože jak inak urobíš tie strašné kredity a tie milióny, ovlejková na všetko. No a teraz mi tu Ujo Anknown bot, neznámy bot v preklade proste ukazuje, že sa stačí točiť okolo jednej skaly a tie nemáci, oni proste to sami. Že možno proste zbytočne a proste pri tej hre moc rozmýšľam, že čo sa s tým vlastne dá robiť, nedá robiť a kde sa čo deje a tu vlastne úplne evidentne stačí sa proste prtkať okolo jednej skaličky a ono to sa vybaví samé, divaj. Ďalšia sedmička doma, 182 tisíc behom, ani nie 10 minút. My máme 9 minút za sebou a 182 litrov, no to je ako... No to, jak hovoria bratia Češi, to mne poser na holý záda. To je proste, to je moc. Napadlo ma aj ten druhý výraz, že takto mi ho vyndej, ale myslím, že to ešte budeme vyndávať, pretože... Ja viem, ako to skončilo. Heisenjang vytorpil Friedricha. Na druhej strane mapy samozrejme nič sa nedeje. Máme 3 domáce lode, sú vedľa bečkového kepo, aj tak ho nikto nekepne, takže už som to spomínal, že... Kepičky sú vlastne smrť, tam sa nechodí. To je proste moc toto. Fakt niektoré tie momenty z týchto hier a hlavne za poslednú dobu sú úplne také, že ja sa asi budem musieť normálne naučiť tieto veci totálne ignorovať, pretože ako na toto, keď to človek pozerá so zdravým rozumom, doslova, že taký, akože, jak sa hovorí, trezvým pohľadom,
tak z tohto fakt asi začnem piť. O, do toho ešte lietadlovka je tam zaparkovaná, no kokos, však normálne Vianoce. A takéto hry mi vyposielate, normálne mám potom nerva, že kde to ja mám v tých hrách. Chápeš? Ja zoberiem bitevku a mňa naháňa dedečko celú hru ešte aj na koniec mapy. Nikto tam není len ja, ale bude ma naháňať jedno dedečko. Ruprecht, taký brocet dotočil. No jasné, to úplne jednoduché bolo vidno. Čo si sa ty zbláznil? Pozri sa na to. Panenko Mária Podcerpenská, vidíš to? To si proste len tak plávaš. A tu nám citadelu, a tu na ľavo, a tu napravo, teraz otočím te dela, a ešte aj tá šampani dela, jak úplne zmysel zbavená, no jo, nižšie daj to dela. To bolo vysoko trošku, nie? Keď nie, že by sa ešte točil von, no točí sa. Tak ukáž. Ukáž, ako RNG ti dopraje práve, lebo inak namierené, dobre len. Dobre odraz. Do toho šokaku. Do toho máme pred sebou križniček AKA Tone, ktorý tam je akože zbačený. Bol raz, ale odtedy už tam nebolo ho vidno. Šampaň hodila po nás hečka, fajn. Tak je treba. No. Šampaň je rýchla. Neviem, či toto sú úplne že salvy, ktoré tú šampaň doletia správne. On sa vždy odspotne, není to vidno, ale... Možno. Vidíš to? Na prdel to mieríš. No. Šampaň je rýchla loď. A ty nemáš tak rýchle granáty. Ale to je v pohodinda. Ja si myslím, že nebudem ťa... kritizovať za niečo, čo nemôžem ovplyvniť, keďže ide o replay. Ajova došla broadside, fajn. to proste to, čo je. Normálne, toto je presne, keď Kimot poslal tú Moskvu. Postavil sa do Ačka a všetci, že dobrý. Broadside 1, broadside 2, broadside 3. Ajova, fajn, no toto stihla vytočiť, to bolo jej veľké šťastie, lebo iná kamo tak vplávala ti pre tie dela. Ujujuj. Do toho stále tu máme šokaku, ktorú nevidíme. Ja by som teda na to šokaku išiel akože druh priamo. Ja osobne, ale tak ja som psycho v tomto, ja proste tlačím aj tam, kde nemusím tlačiť. To bolo trošku na prdel, zase sa mi zdalo. Teraz zase my sa točíme veľmi, no vidíš to, netrhol si ho. My sa teraz točíme zase moc tajavé, tie prednedela budú asi lepšie trošku, ale no okúšťok. Tam to dopadlo pod zlým uhlom, preto máme 3x dodražení. Každopádne 220 doma, 4 kg. A Buffalko. Buffalko sa volá, končí mu nikto na pápa. Tak to bude asi pápa, no. No to je hovado, dívej sa. Nič. Ďalší. No, tak ide, tam sa prca, ale čo robí breakdance, ty vole, ako tam Mika, čo má epileptický záchvat? Toto nevážne, toto neostalo za to skalou. Kámo, ty keby si bol normálne ostal na tej line smerom hore, tak chytíš aj Tone. Keby si nebol čakal na to Buffalo, tak Buffalo je tvoje. Keby si bol ostal hore na tej line, tak to chytíš rovno Tone, na to skalou ešte aj lietadlovku. Pozri sa. Tone sa volá Drunken, čo? Drunken Sailman? Je akože opitý námorník. Sailor je námorník a Sailman je tiež námorník, fakt? A možno áno. Neviem, čo iné by to mohlo byť, kto viete lepšie po anglicky, ako kľudne by to môžete napísať. My teraz hľadáme koho Heisenyanga. Ďalšie dedečko, ktoré nám zúspešne ignoruje. Jakože Asashio, šampaňa, no. Okrem šampaňa je tu už len Tone, Ajova a Shokaku. Máme prebité hečka. Nevím z akého dôvodu. Velice špeciálneho, ale vybavené. A? Čo? Aha, ty si mal nabité APčka. Mal si na reloade hečka. No dobre. Šampaňa zasa krátka. Šampaňa zasa krátka. Takže naučíme sa šampaň rýchla loď, ešte keď je veľa dymy, tak má ešte boost šupnutý. Takže to je, musíš mieriť viacej dopredu s lodičkou, ktorá má proste pomalšie granáty. Ajova pôjde broadside, to je dobrý uhol. Viacej dopredu, ešte, posun to! Tak, ešte, kúšťok, ešte, taký ako 3 mm, tep. No dobre, možno ti to zahra dobrá sama. Každopádne by ti mal inak utiec tých granátov. Už to je vidno. Uteká, tá loďka uteká, pretože tá loď nejde 25, more, tak nemierim jej na prdelo. Teraz čakáš na čo? Terazky. Máš tam niekde lietadlovku, je tam ten francúzsko. Á, konečne namerenie dopredu, pozor. No, tak toto vyzerá, že konečne mierime dopredu. A sa šimrčo, ja si tenko zabil, asi niekde na ľavo, teraz sa nepozeráme na šampaňu. Šampaňa letí! No, šampaňa jeden, škoda.
A letelo to pekne. No tak táto ajova, toto bol za seba failový výstrel. Máš heal. Máš radar. Prečo si nešiel boha tvojho dopredu? Ja už by som potlačil dvojité Včko trikrát. No píči. Ale cúvaš, pare. Cúvaš. Necúvaj. Necúvaj, útoč, útoč. Dere. A poď, šampaňa, bum. Šampaňa sa vytočila 95. krát. Keby si išiel bližšie, tak tá šampaňa nemá proste toľko priestoru na vytačenie tej loďky, jak kolovrátok, ale keď sa proste prestrelíš na 20 km, tak kým tam tie granáty doletia, tak proste tá loď má dosť priestoru na to, aby proste manevrovala. Preto je lepšie tie loďky naháňať z väčšej blízkosti, lebo nedostanú priestor na to, aby manevrovali. No dobre. Ajova je broadside, nekúkaj na ľavo, kúkaj na pravo. Ajova je broadside, za nedelo. Ajova, ajova, ajova. Tak, kúkaj, zoom, shift, pome, dum. Dum, dum, dum. Ajova strela na teba, lebo Ajova ťa videla, že vychádzaš broadside, výborne. Ajova už sa stihla stočiť, kým si sa rozbehol, to nevadí. To je v poradečku, šampaňa sa sama od seba bičla, to je fajn, tá šampaň je fajn. A sa ešte šuplo Haisenyanga, šampaňa, výborne, tá je bičnutá, z neznámých dôvodov a príčin, lietadlovka je naľavo. Ajova je napravo, šok ako je vidno naľavo, hovorím. Keby si bol vtedy normálne prešiel tak, ako si mal prejsť, tak tým pádom teraz by si mal doslova vykmásané ďalšie dve lode a minimálne ďalších 50 000 proste damage by si mal doslova, že zadarminko. Podľa toho, ako si išiel, OK, ďalšie lietadlo dole, expert na protilietadlovú obranu, to budú bodíky, jak svinia. Ajova broadside, no pome, pome, pome. Pre lásku Boží, pome. Prečo? Ne, tak obramni. Mierna šoka gurami Ajovu, ježišmária. Môžem zošarený klavesnico teraz, čo robíš? Ja by to viem, aký je výsledok, ale... to je proste... Co to deláš? Proč to deláš? Šampaň. Niekam. Ne, nerob. Co to deláš? Proč to deláš? Šampaň, konečne aký hit. No, šokaku vychádza, tak teda nechod dopredu. Tak teda, čakaj na šokaku. Ne, kam kúkaš, čo robíš? Meteority nepadajú z neba. Ne, kúkaj tam. No, šampaň na broadside, na lodi to treba. Dobre, nebolo. Ešte 500 kňučí. Ešte 500 kňučí z toho, čo ja kúkam. Ešte kako furt nič, šampaň, furt mieríš na šampaň, tá ti dá ďalšiu. Medzi tým Majová. Hápči. Nie je to pravda. Panenko Mária, dívej sa. 3000 damage, hand and dead. Ajová, broadside, Ajová zapálená sekundárkou. Páne bože. Strelo už, more, kam mieríš? Ne, to je veľký uhol, ne, na prečo to delá, dobre, no fajn, Kraken doma. More. Sme mistri svieta. Toto bolo. Sorry, I try my best. To si napísal teraz, mne si vedel, že to budem pozerať ten replay. No, kámo, to si netry my, to nebolo, že I try my best. Jako, ty si mohol mať normálne 300 litrov a 8 kilov. Prstom v ryti. Neskutočné. Každopádne, ako... ja by som tu úplne akože nezahadzoval tú hru, pretože z Mizzle Code 255 kilov a... Toto je taký ten fajný výsledok, že kedy sa človek teší, že to budú kreditiky úplne za darminko. Asashio 152 HP, my sme sa ešte boli pozrieť na Asashio, ktoré to zvalne myslel Shokaku. A sa šiel sa ešte pofarbím trošku. Šampaňa dobuchaná niekde na kraj mapy, no celé zle proste. A sa šiel ešte sa snaží zapaliť do dlovku. Každopádne ja to nebudem predlžovať, ono to, oni to vyhrali, pretože však to ona tá hra končí, to je vám úplne jasné, vidíš tie tri kepy a hore nabehli bodiky, takže vybavené, hotové. Jediný screenshot, ktorý som dostal, bol samozrejme tento, takže nemôžem vám povedať base XP, ale môžem vám povedať teda, že 2,5 milióna kreditov, 57 tisíc bežných expov a 41 tisíc fričok. Ja si myslím, že není o čom. Hovorím si, v nedeľu dáme také pekné videjka, tak toto bolo jedno z tých videí, kedy teda mne skoro praskla žilka, ale to je v pohode. Ja si myslím, že na nedeľu úplne ideálne. Čak čo? Aby ste vedeli, čo vás čaká odponúka v práci, hej? Berte to tak, že to Puerto Rico bola taká oddychovka a táto Misery to je taká, akože taká príprava na pondelok. Že vás zase bude šéf pracať v tej práci. Je to tak. A bude pracať aj mňa, pretože nemám auto. Stále doma. Jo, díky, že ste pozerali. Anknobot, pane neznámej, ďakujem ti strašne pekne za posledné replayu, bolo to veľce vtipné a zábavné. Ku koncu to bolo nervy drásajúce, to je krásny slovenský výraz, nervy drásajúce.
Takže ďakujem krásne, vám ďakujem za pozeranie, určite sa počujeme na streame, ja idem teda písať volať mechanikovi, že či teda bude taký láskavý a vráti mi auto. Jo, a potom na streame vám poviem, že či budem na bicykli alebo tak. Jo, takže díky na dnes, želám vám príjemný zbytok nedele, kto dojde na stream, tak tam sa ešte porozprávame, kto nedojde na stream, tak úspešný štart do nového týždňa a prajem deckám príjemné začiatok školského roka, takže zatiaľ, papa.